Priatelia, tento rozhovor nahrávame s úspešnou klientkou nášho Book Marketing Mentoringu, ktorá po 6 mesiacoch vydala svoju vlastnú knihu Ayurveda pre moderné ženy a popýtame sa aj nejaké zaujímavé otázky na to, že čo je pre ňu takým doklikom, že či jej dávalo zmysel vstúpiť do book marketingu a čo jej to dalo. Čiže aké boli tvoje tie prvé rozhodnutia, že či do toho ísť, alebo akým spôsobom sa dozvedela, možno tu niekde začneme, akým spôsobom sa dozvedela o tom, že existuje nejaký book marketing? No to je dobrá otázka. Ako som sa dozvedela, vlastne náhodne, dá sa povedať, že náhodne som zaregistrovala na Facebooku, že robíte nejaký online summit, bestseller summit, tak som sa prihlásila a v podstate ma už hneď zaujímalo, že čo budete ponúkať. Akože už to vo mne nejako bolo, že by som chcela napísať a vydať knihu. Samozrejme vôbec som netušila, čo to obnáša, ani som si to nevedela vlastne predstaviť. No tak som sa zo zvedavosti teda prihlásila na tento online summit, ktorý bol zdarma. Pozerala som si nejaké videá a bola som potom nažávená na nejakú vašu ponuku. Možno by bolo dobre povedať, že či si nás poznala už predtým, ako sme sa prvýkrát spojili. Absolútne vôbec, absolútne vôbec som vás nepoznala. Preto to bolo pre mňa aj také, že OK, proste investujem peniaze do nejakého mentoringu, ktorý bude trvať 6 mesiacov a od ktorého si teda niečo sľubujem a vôbec vás dvoch ako mentorov nepoznám, ani ako ľudí, ako vôbec som vás neregistrovala, ale v podstate i po nejakom našom prvotnom rozhovore a i po nejakých tých vašich výsledkoch, ktoré sa dajú ľahko nájsť proste na internete, som ako neváhala, potom som vedela, že to je to, čo teraz potrebujem. Aký si mala ten prvý dojem, keď sme sa stretli prvýkrát naživo, že to prvé stretnutie? No, naživo, tak v prvom rade musím povedať, že prvé naživo stretnutie celej našej skupinky bolo úplne úžasné. Naozaj, akože ma to veľmi prekvapilo, veľmi ma to ako vyhypovalo, naozaj namotivovalo, lebo som si povedala, že áno, presne v tejto spoločnosti chcem byť, chcem proste s takýmito ľuďmi spolupracovať a chcem proste s nimi naozaj prejsť celým týmto procesom. A potom, keď sme mali taký ten individuálny rozhovor a začali sme preberať veci na tej individuálnej proste rovine, tak musím povedať, že som bola naozaj prekvapená, že koľko toho ovládate. No som čakala, že áno, okolo tej knihy budete vedieť mi poradiť, ako proste strategicky na to ísť, ale veľmi milo ma prekvapilo, že naozaj som vám povedala, čo už nejak o tom, ako v tom mojom online podnikaní, že čo už mám, čo by som ešte chcela doladiť a proste, že ste mi vedeli aj v tomto ako dať nejaké nové pohľady a dopomôcť. Na akom štartovacom bode bol v tom čase tvoj biznis? Jo, tak ja som ako nevstupovala, že by som nevedela ako nešla som teda do mentoringu s tým, že by som nevedela, že o čom bude moja kniha alebo že pre koho, pretože už cca 2 roky som proste bola v tom online priestore, už som si vlastne budovala nejakú online komunitu žien a mala nejaké online kurzy, takže už som mala pripravené nejaké to zázemie a trošku ako uchopenú v sebe tú tému. A vlastne pre mňa napísať knihu, vydať knihu, proste bol úplne náväzný logický krok v tom mojom portfóliu. A v prípade, že niekto takto rozmýšľa, že by chcel vydať svoju knihu a on si vraví, že však dobre, veď napíšem to do Worde, dám to nejakému vydavateľovi a on mi to vydá. Ako by si to porovnala s takýmto rozmýšľaním a s tou cestou, ktorou si prešla? No, že to je proste úplne neporovnateľné. A ako napísať knihu, proste každý človek, ktorý proste má aspoň nejaké stredoškolské vzdelanie, hej, a proste dokáže písať na počítači, tak dajme tomu, že OK, takmer každý dokáže napísať nejaký text, z ktorého by mohla byť potenciálne kniha, ale proste o tom to vôbec nie je. Hej, ako tie procesy, čo sú kolo toho za tým, o ktorých proste bežní ľudia ani netušia, tak proste to je to, čo by som ja bez tohto mentoringu akože nedala. Naozaj. A to som si myslela, že už mám nejaký prehľad, alebo že viem aspoň čo to, ale naozaj akože bez vás by mi to trvalo, no buď to by som to nedala nikdy, alebo by to naozaj trvalo roky. Na začiatku mentoringu zvykneme hovoriť našim klientom, že ak urobí pri vydávaní knihu v niektorých tých rozhodnutiach chyby, že už potom je tá cesta nezvratná. Potvrdíš to? No určite. Ako naozaj nebyť Danielky a Zdenka, tak ja by som si myslela, ja som naozaj myslela, že urobím nejakú brožúrku, hej, v rámci môjho online podnikania, že aby som si prilákala nejaké nové osoby do toho môjho online kruhu a do tej komunity a v podstate na základe mentoringu a na základe toho, že nám ukazovali tie stratégie a vlastne tie veci v pozadí,
Tak tá kniha vyzerá tak, ako vyzerá. Proste z nej naozaj pekná, hrubá kniha v pevnej väzbe, proste, ktorá sa teraz dobre predáva v knihkupectvách a to som vôbec ako netušila, že to tak bude, keď som do toho mentoringu vstupovala. Pochvál sa teraz vlastne, budeme končiť ten 6. mesiac o 2 týždne. A kniha už je na svete a teraz ako stojí v rebríčku? No, môžem sa pochváliť, že vlastne už prvý deň, keď sa začala predávať na Martinuse, tak už hneď vyletela na prvé miesto, top 1 vlastne v tom dennom rebríčku, čo ma naozaj veľmi potešilo a vlastne dúfam, že to poukazuje na to, že už čaká skvelá budúcnosť túto knižku. Výborne. A v podstate je aj v top 100, nielen v dennom rebríčku a tam sa umiestňuje v akom rozhraní? No, aktuálne je teda na 11. mieste z celej tej top 100, čo je vlastne úplne skvelé vzhľadom na to, že ešte ani nie je v knihkupectvách. A kedy sa začína predávať? Začína sa predávať vlastne o 2 dni. O 2 dní? O 2 dní. Teda tohoto dátumu môžeme povedať, že to bude 22. alebo respektíve 23. januára 24. Jani, čo by si poradila sama sebe z pohľadu toho, keď si nastupovala do book marketingu? Tak, že naozaj urob si z toho prioritu, že keď chcem naozaj dosiahnuť to, aby tá knižka sa umiestnila tak, ako sa umiestnila, aby sa dobre predávala, tak naozaj proste počúvajte rady od tých skúsených, čo je v tomto prípade teda Danielka a Zdenko. A ako môžem povedať, že som to v podstate aj tak urobila, že sa mi podarilo za 3,5 mesiaca tú knižku napísať a že naozaj vyšla a že ten mentoring, celý ten book marketing proste splnil to, čo sľúbil, že vlastne naozaj za pol roka mám z ničoho úspešnú knihu. A ešte veľmi dôležitá otázka, že je to teda len o tom, že ako vydať tú knihu, treba za aké písmo tam dať, aký papier vybrať, obálku a všetko, alebo tam zohráva svoju úlohu práve aj ten marketing? No určite aj ten marketing, akože to je jasné, že ako napísať a vydať peknú knihu je síce krásne, ale pokiaľ vám stojí v sklade, tak proste je to o ničom. Čiže treba na to svoju stratégiu, aby sa umiestňovala na tých správnych rebríčkoch, tak? Áno, určite. Treba to poznať. Ako by si zhodnotila, aký benefit ti priniesla vlastne tá mentoringová skupina tých ľudí, ktorí sa tam zišli, tí tvoji spolužiaci? Ako ste sa vy aj vnímali navzájom, alebo či to bolo nejakým prínosom pre teba? No, bolo to určite prínosom, vzhľadom na to, že tá skupinka bola naozaj veľmi rôznorodná. Že nás proste tam bolo pár jednotlivcov, ale ktorí začínali úplne proste z inej štartovacej čiary a i ten celý koncept mali inak. Samozrejme témy sme každý mali svoje, takže to bolo také vzájomné obohatenie a vlastne sme si mohli navzájom naozaj radiť alebo dávať nejaké tipy a posúvať sa. A vďaka tomu, že nás tam bolo viac, tak naozaj mohli sme si navzájom nejako proste pomáhať, takže to bolo super. A ako by si zhodnotila tú komunikáciu s nami, že akým spôsobom sme fungovali? To ľudia nevedia. Viac ako som očakávala, akože naozaj vedela som, že to bude intenzívny mentoring, ale ako prekvapilo ma, že ste do toho dali až tak veľa času aj energie, koľko ste dali naozaj, že to som si veľmi cenila, pretože to by som akože ani nečakala. Vieš, niečo konkrétne povedať, nejakých pár bodov? No napríklad to, že už keď to bolo v tých štádiách, keď už sa naozaj tá kniha realizovala, písala som to ako reálne písala, tak Danielka mi to tiež pozerala, dávala mi proste feedback, že toto je dobré, toto nie je dobré, toto oprav a proste všetky také veci, ktoré by som si nevšimla, proste také detaily, na ktoré vy dvaja už máte oči, tak proste na ktoré by som ani nepomyslela, tak vďaka tomu, že ste naozaj sa do toho vložili, tak sa mohli vylepšiť a vyladiť. A tie odpovede si dostávala v akom nejakom časovom horizonte? No ako v horizonte, ako by som povedala, desiatky minút, alebo proste niekedy naozaj, že to bolo hneď, hej, ale že ako na nejaké dlhé, naozaj možno proste hodinka, aj kým ste mi nejako dali vedieť, takže veľmi, veľmi to bolo intenzívne. A čo sa týka nejakej tej finančnej investície, ktorú si do toho dala, ako vnímáš, dávalo ti to nejaký zmysel ísť do toho a dať tam tie peniažky? Určite. Ako bola tá štvorciferná suma, ktorá si myslím, že ďaleko prekračovala
alebo teda ten váš prístup a to, čo ste mi dali, to ako ďaleko prekračovalo to, že koľko to stálo. Určite by som šla do toho znovu. A vôbec neľutujem ani proste nič, ani 1 euro, ktoré som do toho dala. Osobne by som si ešte viac za to popýtala. Dobre, môžeš prelistovať pár strán z tej tvojej knihy? Aký výsledok si dosiahla? Môžem, takže mám takúto naozaj krásnu knižku, na ktorej sme proste pracovali, keďže tá moja kniha je pre ženy, tak sme sa snažili to ladiť tak ako veľmi jemne a žensky. Téma je teda Ayurveda a no ja som ako veľmi spokojná. Tak veľmi graficky sme si na tom dávali záležať. Mám tu takúto lacetku, na ktorú by som tiež nebola prišla, pretože to by som proste ani netušila, že kde takéto veci mám riešiť. No, takže takto tak vyzerá moja knižka, má 256 strán a dali sme do toho všetko, čo sme mohli. Takže pokiaľ váhaš, rozmýšľaš, či je to dosiahnuteľné pre teba napísať bestseller, tak Janka to dokázala. Dokázala to úplne parádne a túto nádhernú knižku sme naozaj vytvorili spolu s ňou a naozaj ešte nie je ani v knihkupectvách, až zajtra pozajtra tam pôjde a už je top jednotka na Martinuse, takže keď to dokázala ona, tak to s nami Dosiahneš dokážeš aj ty. ty. A dôležité je, že dodržiavať tie pokyny, ktoré dávame, lebo aj ďalší členovia nášho klubu sa prežháňajú s Jankou o to prvé miesto. Chvíľku jeden prvý, chvíľku na prvo, takže prvé 2-3 miesta stále berieme my a naši členovia. My vám odozdáme naše skúsenosti, ale je na tebe, či si pripravený, pretože z vás, ktorí pozeráte, si